Čauke ľudia, dneska ideme otestovať Prime. Som tu s mojim bratrancom, bielovlasom. Čaute. A ideme otestovať Prime. Začneme čím? Strawberry banana? Áno. Ideš ty nalievať alebo ja? Ukážeme najprv. Pekný. Krak indole. Sa bojím, že mi to odpadne. Koľko dám? Koľko chceš? Tak, to stačí. Môžeš naliať ku mne. Ďakujem. Vyzerá to pekne bielo, ako mun. Ukáž? Každý je bielý, takže to je také. Áno, no, presne. Takže dajme ochutnávku. Povedal by som, je to také presladené. Ako každý Prime? Áno. A ako keby jahoda s banánom, taká pachuťová banánová príchuť. Aj. Keď si kúpiš nejaký cukrík banánový, tak to tak chutí. Presne. Alebo nejaké banánové pitie. No. Tak Akože dá sa, koľko by si dal z 10? Ja tak 7. 8. Najprv ideme teraz UFC. Vyzerá pekne, že fakt. Podľa mňa, že najkrajší. Aj podľa mňa. Joj. Tento je reálne plný. Koľko som dal? Bielý ako každý iný. Presne, takisto bielý. Chuť ako aj spúpa, alebo neviem, ktorý. Ja som chodil do Viedne a ja som si to dával nejaký drink. Neviem, čo to bolo za drink ani. A chutí to tak podobne. Úplne. Tak. No, ktorý ideme? Neviem. Áno. Alston Matthews. Ako vidím. Najprv ukáž. No, áno. Pozor, nevylej. Pekný je. Ako každý. Obal je krajší ako chuť. Dobre. Som sa bal. Počkaj, ešte sme zabudli UFC. Koľko by si dal? To je UFC 10-9. A ty? Čo ja viem? Ako zase 7. Fakt? Ty si čistá sedmička. Však, lebo mám aj na adrese 7. Ty vole, bude to ako keby nejaká blueberry, neviem čo. Blueberry Prime. Ten. Klasika biela. Ty vole, To má taký divné. Takú príchuť. Jahodový džusík. Taký, Áno. čo si kúpiš v Bile. Presne. Jahodový džusík v Bile za 3 centy. Nie. Dobre, teraz ideme. Dobre to je. To by som dal aj 8. Ja tak, 5. Tento bol jeden podľa mňa z lepších. Arsenal. Každý obal pekný. Barco najlepšie, sorry. Vyzerá pekne. Ovo nie. To zase vonia ako jablkový, čo je v jednote. Áno. Ten Maťko, alebo jak sa Maťko. Ten malý krabičkový. Neviem, jak sa Ty vole, A zase fakt, ak to bude voňať takisto? To vonia. Počkať ako, hej, úplne také. Zmiešané prajmy nejaké, ako keby to bolo. Také. To čo je? Také
kyslo, menej sladké. Takže ja tomu dávam viacej bodov. 8,5. To je pohľad. Ja dávam 9,5 s tomuto. U mňa toto vyhráva. Chrumkavého kraba. Najlepšie po mňa, ale ešte ideme vyskúšať Dodgers. Ten vyzerá tiež pekne. To je zatvorené. No, pohode. To vonia divne. What the fuck? Vonia v pohode celkom. Ja to dosť plné. Odlej si viac, pretože je to dosť plné. Dobre. Stačí, ja moc nechcem. No, klasika biele. Také sladké, ako keby nejaký cukrík, to už z volenia. Nejaký cukrík. Zase vonia ako nejaký iný, to som si cítil myšľal. Takéto. A mne to niečo pripomína. Nejaké žuvačky. Také divné, také... To sa nedá opísať. Je tam napísané čo? Kde to je? Tak tam není napísané aká príchuť. Ale je to ako keby zmiešaný prime blueberry. Ak ste videli minulý diel dozadu, čo bol asi pred rokom, no tak budete vedieť. A zmiešaný s týmto. Kebyže tu dávajú aj to príchuť, nie len vitamíny, čo sú tam. Čo tam podľa mňa nie sú. Presne. Gluten free. Čo? Je to tam? Tento moc není najlepší, je pekný, ale možno nemusí. Ja dávam z 10, 6,5. Ale takých 7 môže byť. 7. No, tieto prime sme už odskúšali. Neviem, ktorý by bol z nich najlepší. Áno, nevieme. Z chrumkavého kraba mňa hľadiska je tento. A podľa teba je ktorý, Lukáš? Neviem, by som asi povedal ten UFC. A bielovlás bere za tiež tento. Alebo UFC. Alebo UFC. Dobre. Dneska vás skončíme u tohto videa. Ak chcete nejaké nové videá, dajte lajky. Čaute. Podporte nás subscribe-ikom. Čaute. Ďalšie video bude potom. Čauky.